Takže v mojom tutoriáli si ukážeme prípravu, teda vytvorenie botovacieho USB. Predtým, ako budeme vytvárať botovacie USB, tak si veci, ktoré máme na USBčku, zálohujeme, pretože cez ten proces, keď sa nám bude vytvárať to botovacie USB, budú všetky tie údaje vymazané, čiže ja si to dám na plochu. To môžeme zavrieť. Otvoríme si štart, napíšeme príkaz diskpart, ten otvoríme, dáme áno. Teraz sa nám vlastne zobrazilo okno utility diskpart a teraz ako prvý príkaz, ktorý zadáme do tohto okna, je list disk. OK. Tu sa nám vlastne ukázali veci, ktoré máme pripojené na môj počítač. Mám tu disk 0, to je môj pevný disk, a disk 1, to je USB, ktoré sme si pred chvíľou ukazovali, 953 MB voľných. Ako druhé budeme musieť select disk N, použijeme príkaz select disk N. Ten select disk N, to je vlastne, N znamená, či je to vlastne disk 1 alebo disk 0. My robíme teraz s USBčkom, čiže je to disk 1. Už ho máme označený, čiže diskpart vie vlastne, čím bude robiť teraz. Diskpart 1, zadáme príkaz clean. Príkaz clean nám vlastne vymaže všetky veci, ktoré máme na USBčku, preto som si to aj zálohoval. Dáme enter. Diskpart úspešne vyčistil disk USB. Ďalej pokračujeme. Teraz zadáme príkaz create partition primary. Create partition primary, dáme enter. Ten nám vlastne vytvoril na USB kľúči primárny oddiel. Teraz zadáme príkaz active. Dáme enter. Ten nám vlastne pripravil oddiel pre zavádzanie systému. Teraz pokračujeme príkazom format fs rovná sa fat 32 quick. Dáme enter. Ten nám vlastne sformatuje primárny oddiel súborovým systémom, čiže disk bude sformatovaný a pokračujeme ďalej. Už nám toto prebieha, 100% úspešnosť, 100% hotové. Už to máme vlastne, disk máme už naformatovaný. A ďalej pokračujeme teraz príkazom sync. Ten dáme enter. Ten prideli vlastne oddielu označenie písmenom, aby bolo možné načítať USB kľúč, kopírovať. A tu nám už vlastne vyskočilo pripravený botovací disk. A utilitu diskpart ukončíme príkazom exit. To je všetko.